Každá tradícia, respektíve jej nositeľ, má svoj pôvod, svoje korene, svoje rodisko, svoj rodný kraj. To isté platí aj v prípade legendárneho zbojníckeho kapitána a ľudového hrdinu Juraja Jánošíka. Jeho rodiskom je obec Terchová v Šilínskom okrese. A my sa nachádzame pod jeho monumentálnou sochou v centre obce Terchová. Keď už hovoríme o Terchovej, treba povedať, že v tomto roku 2025 slávi jubileum. 22. apríla to bolo 445 rokov od prvej písomnej zmienky o tejto obci. Hoci je teda obec Terchová relatívne mladá, lebo 465 rokov nie je nejaký vysoký vek, predsa len jej územie bolo známe už oveľa skôr, čo dokladajú viaceré archeologické nálezy objavené v tomto prostredí. Opravde je možno konštatovať, že už v dávnych časoch využívali ľudia toto územie ako prechodné z Oravy na Považie. A tak možno konštatovať, že Terchová je známa už niekoľko storočí práve vďaka tomu, že vieme, čo sa tu v minulosti na jej území mohlo diať, respektíve dialo. Juraj Jánošík sa narodil v osade Jánošovia. To je osada, ktorá je súčasťou Terchovej. A vyrastal v skromných podmienkach. O jeho radnom detstve toho veľa nevieme. Poznáme meno otca, Martin Jánošík, meno matky, Anna, rodená Cesneková. Vieme, že mal staršiu sestru Barboru a 3 mladších bratov. Jána, Martina a Adama. Ale napríklad nevieme, ktorý deň presne sa Jánošík narodil. Vieme len, že pokrstený bol 25. januára 1688 vo Varíne, lebo vtedy Terchová patrila pod varínsku farnosť. Vieme ale, že v čase narodenia Jánošíka bola v Terchovej mimoriadne tuhá zima. A dostať sa z osady Jánošovia do Varína, vyše 15 kilometrov, bolo veľmi náročné a ťažké. A tak sa možno domnievať, že sa Jánošík mohol narodiť týždeň pred dátumom svojho krstu, čo je niekedy okolo 19. januára 1688. Ako som už naznačil, o jeho detstve a dospievaní nie je známa nejaká pramenná báza, nejaký dokument. Ale to nie je z hľadiska nášho rozprávania až také dôležité. Dôležité je to, že Terchovú, najmä po vzniku Československej republiky, začali objavovať českí turisti, ktorí tu prichádzali a ktorým sa Terchová, Vrátna a okolie mimoriadne zapáčili. A tak začali v Terchovej budovať penzióny, horské hotely a čo je dôležité, začali tu za nimi chodievať aj umelci, filmári, výtvarníci, spisovatelia a tak sa začala rodiť nová silná tradícia. Vedelo sa, že Jánošík odtiaľto pochádza. Vedelo sa, že to bol slávny vojenský kapitán a vedelo sa, že jeho príbeh je fascinujúci. Ten príbeh legendárny, lebo ako som už viackrát povedal, Jánošík to sú dve tváre. Jedna historická, keď žil 25 rokov, a druhá legendárna, ktorá vlastne trvá už vyše 300 rokov. A hoci Jánošík zbíjal rok aj pol, on ako stelesnenie istej tradície a legendy je v našom kontexte slovenskom prítomný už takmer 320 rokov. Čiže začalo sa do Terchovej chodievať. Umelci, spisovatelia, fotografi, turisti a čakalo sa na impuls, ktorý dodá tejto tradícii, tejto legende nový, dá sa povedať, medzinárodný rozmer. A tento impuls prišiel presne pred 90 rokmi, keď do Terchovej zavítal filmový štáb na čele so slávnym českým režisérom Martinom Fričom, aby tu nakrútil historický druhý film o Jánošíkovi. V hlavnej úlohe s charizmatickým mladým hercom Palom Bielikom. Ale to už troška predbieham, pretože už pár rokov predtým
ako natáčali českí filmári Terchovej Jánošíka, chodil do Terchovej iný významný Čech, Karol Plicka. Vtedy v službách Matice slovenskej a fotografoval tu i filmoval. Terchova sa mu zapáčila a urobil tu množstvo fotografií, ktorými významne zdokumentoval medzivojnový život tohto prostredia. Folklór, tradície, zvyky, etnografické rozmery a čo je dôležité, všímal si aj ľudské typy, ktoré žili v tomto prostredí. A vytvoril tak pozoruhodnú galériu ľudských typov, ktoré Plicku preslávili. Lebo on bol známy aj ako fotograf práve zaujímavých ľudských portrétov. A bol to práve Plicka, ktorý vo vzťahu k filmu, ktorý som spomenul, mal dôležitú úlohu. Hoci jeho veľký sen sa nenaplnil, aby nakrútil vlastného Jánošika, kvôli financiám, Karol Plicka veľkoryso poskytol Martinovi Fričovi výsledky svojich výskumov a najmä svoj vlastný herecký objav, Pála Bielika. A tak Karol Plicka ako odborný poradca filmu Jánošik Martina Friča zohral významnú úlohu aj vo vzťahu k Terchovej a jej miestu v slovenskej etnografii, slovenskom folklóre, slovenskom umení ako takom. A úspech filmu Jánošik spred 90 rokov naštartoval obrovský záujem nielen turistov, nielen cestovateľov, ale aj rôznych umelcov z mnohých oblastí kumštu, ktorí začali Terchovu spoznávať bližšie. Boli zvedaví, prečo práve v tomto prostredí sa narodil ľudový hrdina. Skúmali, ako vplýva ľudová tradícia, kultúra, príroda na život prostého človeka. A hľadali odpovede na zložité dobové otázky. A ten menoslov ľudí, ktorý tu vtedy prišiel a potom chodieval stále, je obrovský. Ten by vydal možno za 3 veľké telefónne zoznamy. A tak sa Terchová stala postupne známou v celom československom kontexte a vďaka Slovákom žijúcim vo svete aj v zahraničí. A preto opravne možno konštatovať, že práve tento medzinárodný rozmer robí z jánošikovskej tradície niečo unikátne, lebo poukazuje na skutočnosť, že Jánošik, jeho legendu, jeho odkaz a jeho posolstva si osvojili ľudia z mnohých končín Slovenska, ale aj sveta. A to najmä vďaka tomu, že táto legenda bola vždy vnímaná ako legenda humanistická. Legenda demokratická, ktorá pomáhala Slovensku v ťažkých časoch tieto časy prežiť. Ktorá ľudí motivovala, burcovala a pre mnohých sa stal Jánošik symbolom boja proti krivdám, nespravodlivosti, poníženiu, sociálnemu útlaku a najmä boja za národnú slobodu. Na čo Štúrovci poukazovali a vďaka Štúrovcov sa Jánošik dostáva do povedomia ako symbol boja za slovenskú národnú slobodu. No a samozrejme, ako plynul čas, dostávala aj Terchovej jánošikovská tradícia nové impulzy, nové rozmery. Terchová vždy bola známa tým, že tu je množstvo muzikánskych rodov. Terchovská muzika je unikátny fenomén, ktorý má významnú spojitosť aj s Jánošikom. Pretože terchovská muzika a jánošikovská tradícia to sú dve silné spojené nádoby. A Terchová je asi jediná obec na svete, ktorá má až 2 prvky zapísané v repre zoznamoch. Svetovom terchovskú muziku a celonárodnom slovenskom jánošikovskú tradíciu. A oba tieto prvky, tieto fenomény sú bytostne prepojené. Nikto si nevie predstaviť terchovskú muziku a repertoár bez jánošikovských či zbojnických piesní. A tak bola iba otázka času, kedy v Terchovej vznikne podujatie, ktoré vo veľkom formáte a monumentálne predstaví terchovskú muziku a jánošikovskú tradíciu slovenskému, ale európskemu svetu. A tak sa narodila myšlienka založiť v Terchovej veľký folklórny festival zvaný Jánošikové dni, ktorého prvý ročník sa uskutočnil v roku 1963. Už vyše 60 rokov chodia do Terchovej húfy ľudí z celej Európy, aby tu, na tomto mieste, v týchto autentických exteriéroch, jednak precítili na všetky zmysly terchovskú muziku, ale zároveň, aby sa uvedomili, že jánošikovská tradícia je v tomto prostredí mimoriadne živá, mimoriadne dynamická a stále aktuálna, o čom svedčí množstvo jej prejavov v rôznych podobách a formách.
V Tierchovej dodnes žijú ľudia s priezviskom Jánošik. Množstvo rôznych skalných útvarov, prírodných celkov, krajinných celkov, podpočíkov, bystrín, dolín nesie jeho meno. Je tu Jánošiková posteľ, je tu Jánošiková valaška, je tu množstvo iných jánošikovských názvov, ktoré dodávajú tomuto prostrediu mysterióznosť. A preto ľudia radi chodievajú spoznávať toto tajomstvo a zároveň uvažovať nad tým, prečo táto tradícia späta so zbojníkom má tu také trvalé miesto, prečo je dokonca oceňovaná a prečo sa každý rok toľko ľudí k nej hlási, či už s účasťou na festivale Jánošikove dni, alebo na iných podujatiach, ktoré sú Tierchove venované tomuto legendárnemu zbojníckemu kapitánovi. No a samozrejme, je tu ten silný československý kontext. Spomenul som českých turistov, umelcov, ktorí spoznávali Tierchovu najmä vďaka odkazu jánošikovskej tradície. A čo je veľmi zaujímavé sledovať, je to, že boli to práve českí umelci, ktorí sa rozhodli propagovať jánošikovský odkaz aj v domácich českých podmienkach. Už som o tom v časti hovoril na hrade Hukvaldy. Dnes spomeniem jednu zaujímavú skutočnosť. V roku 1954 vznikol v Brne vojenský súbor piesní a tancov s názvom Jánošik. V českom prostredí vzniklo špičkové folklórne teleso, ktoré propagovalo jánošikovskú tradíciu a legendu jánošikovskú nielen v podmienkach Česka, a vďaka vystúpeniam aj v mnohých krajinách po celom svete. Takže takto sa Česi prihlásili zaujímavým spôsobom k odkazu jánošikovskej tradície tým, že založili špičkový folklórny súbor, ktorý fungoval v Brne takmer 40 rokov. A nebola nejaká náhoda, že jeho členmi boli v istých obdobiach aj mnohí významní tierchovskí muzikanti či speváci. Takto bola prepojená s Tierchovou, Tierchova s Brnom a jánošikovská tradícia takýmto spôsobom s českým kultúrnym kontextom. No a keď sa Československá republika rozpadla v roku 1993 na dva spoločné štáty, zanikol aj folklórny súbor Jánošik v Brne. Ale pozor, zanikol iba z hľadiska názvu. Skončil Jánošik a súbor sa nazval Ondráš. A tu sa dostávame k našej téme Jánošik a Ondráš. Dvaja zbojnícki kapitáni, dvaja zbojníci z dvoch rozdielnych kútov bývalej Československej republiky sa stali osobnostiami, ktoré spájal jeden folklórny súbor, ten vojenský v Brne. A dodneska Ondráš robí veľkú reklamu nielen svojmu zbojníkovi Ondrášovi, ale aj Jánošikovi cez tú 40-ročnú spoločnú históriu, ktorú Jánošik mal s našim tierchovským rodákom práve cez tento folklórny súbor. Dnes je situácia taká, že jánošikovská tradícia prežíva obdobie mimoriadneho rozkvetu. Vďaka tomu, že je zapísaná v slovenskom zozname nehmotného kultúrneho dedičstva a vďaka tomu, že tu žije množstvo ľudí, ktorí aktívne pristupujú k jej šíreniu, k zachovaniu kontinuity, k jej vitalizácii, sa jánošikovská tradícia dostáva do repertoáru všetkých tierchovských dnešných muzikantských zoskupení. Tierchova má dve základné umelecké školy. V Tierchove je množstvo muzikantov rôznych generácií a títo všetci sa unizóno hlásia k odkazu jánošikovskej tradície ako k symbolu, ktorý charakterizuje nielen Tierchovu, ale v mnohých ukazovateľoch aj hodnoty Slovenska. Cez tie fakty, ktoré som už viackrát spomenul vo svojich minulých vstupoch. A v Tierchove vždy platilo a platí, že v prepočte na meter štvorcový tu pôsobí zrejme najviac muzikantov na svete. To platilo začias profesora Tonkoviča, platí to aj dneska a všetky tieto telesa, súbory, solisti, skupiny dostávajú v Tierchovej silný priestor sa prezentovať. Aby mohli ukázať svojim blízkym, ale aj turistom, návštevníkom a divákom rôznych podujatí svoje umenie, svoj vzťah k tradícii a zároveň takto kontinuálne pokračovali v rozvíjaní toho, čo to začali jeho predchodcovia pred tými 60 rokmi, keď založili veľký festival, dneska už medzinárodný Jánošikove dni v Tierchovej. Ono by sa mohlo na prvý pohľad zdať, že jánošikovská tradícia je ukotvená iba v jednom, respektíve dvoch prostrediach, slovenskom a poľskom.
Už som ale naznačil, že bola silno prítomná aj v prostredí českom, respektíve moravskom či slieskom. Ono to má aj historické súvislosti, lebo Jánošík, a to vieme, zbíjal ako zbojník aj na Morave a v Sliesku. Ale čo je veľmi zaujímavé, a čo sa až menej vie, je skutočnosť, že cez rôzne prejavy umenia, folklóru, etnografie je jánošíkovská tradícia spätá aj s 18 krajinami na 3 kontinentoch, čo jej v skutku dáva mimoriadne silný medzinárodný rozmer. A to nielen vďaka Slovákom žijúcich v mnohých končinách sveta, ale aj vďaka mnohým ľuďom a nadšencom, ktorí spoznali Terchovu, objavili jej čaro a najmä objavili kult Jánošika, zbojníckeho kapitána, ktorý sa zapísal do histórie tým, že bol symbolom nepodajnosti, odvahy a najmä boja za slobodu. A práve boj za slobodu, boj za tento ideál je tá hodnota, ktorá dodneska z Jánošika robí fenomén, ktorý má čo povedať aj dnešným generáciám. Pretože tie hodnoty, ktoré Jánošik stelesňoval a symbolizoval a ktoré sa premietli cez rôzne formy umenia do jeho legendy a tradície, sú hodnotami, ktoré preveril čas a ktoré aj dneska sú niečím, za čo sa oplatí bojovať. Keď treba, aj so zbraňou v ruke. Lebo tak to pravili Štúrovci, tak to vnímali umelci počas druhej svetovej vojny, ale aj v ďalších obdobiach vypätých, hektických, keď bolo Slovensko v ohrození a bolo treba konať. Bolo treba byť vzdorovitý, revoltovať, lebo boj za slobodu si vyžaduje aj takýto prístup. Nekompromisný, odvážny, a keď treba, aj so zbraňou v ruke. A toto všetko Jánošik, jeho tradícia a legenda majú v sebe zakodované. Ako taký načasový odkaz pre všetky generácie ľudí, ktorí sú si vedomí hodnôt, na ktorých stojí mimoriadne silná, už vyše 300-ročná jánošikovská tradícia. Ako fenomén, ako úkaz a jav, ktorých mnohých fascinuje, ale mnohých aj poburuje, či dokonca priamo irituje. Lebo, čo si budem hovoriť, Jánošik bol predsa len zbojník. A poznám mnoho ľudí, ktorí cez tento jeho základný rozmer hodnotia túto osobnosť. Ale už som povedal viackrát, Jánošik bol zbojníkom iba rok a pol. Ale jeho legenda s odkazmi, o ktorých tu bola reč, trvá stáročia a pevne verím, že vďaka aj dnešným generáciám folkloristov, umelcov a ľudí, ktorí majú vzťah histórii, táto tradícia, táto legenda bude pokračovať ďalej. A to nielen v Terchovej, tu pod jeho sochou, ale všade tam, kde si hodnoty jánošikovskej tradície ľudia ctia, chcú ich rozvíjať a potom aj prezentovať všetkým tým, ktorí o to budú stáť a ktorí prejavia záujem.